Yeah, tak ako príbeh začal, tak sa príbeh aj skončil. Je rok 2008 a už je s ním konec. Aha. Toto je pravdivý príbeh, je skutočnosť. Jak to je? Je to Vavro a druhý dých. Idem ďalej, chápeš? Je to nejaký ten čas, čo som zistil, kto vlastne si spomínam na tie krásne chvíle so slzami. Prečo otočila si sa tak nále chrbtom mi, bez toho, aby si povedala s Bohom pár slovami. Neviem ako povedať, ako mi veľmi chýbaš, bolí ma pri srdci, keď počujem, ako to vnímaš. Jedna chyba je, že si tú chybu sama nepriznáš. Keď vravíš ako náš manžar dá, tak to dokáž. Nikdy našiel dôvod, prečo si tak mohla raniť. Všetko tak náhle prišlo, nedalo za to zastaviť. Všetko naberalo grady a tu rada končí. Musíš dosť na to, že svet sa okolo teba netočí. V živote si treba stanoviť priority. Cítim sa ako odpad, som úplne v piči. Nevieš čo chceš, priateľstvo nie je oblečenie. Vymeníš keď máš náladu pre vlastné potešenie. Tak ako začal príbeh, začal sa druhý, skončil sa prvý a ja trpím, ťa sa to veľmi dlho, emotívne som na dne. Môj hra to už nevydrží, o chvíľu spadne. Môžem postaviť zabrany, no už to nebude ako bolo. Všetko bude pokopeno, budú trhlní. V našich vzťahoch je mi veľmi ľúto, čo všetko sa stalo. Udialo sa to, čo sa udiať nemalo. Vidím tu ako včera, premetám si to všetko v hlave. Nikdy by som ani len nepomyslel, čo všetko sa stane. Vystriedal plač a radosť, smútok. Mám ťa rád, pre teba celé v srdci vyhradený kúsok. Každú chvíľu sa mi vyroní nejaký zážitok a drinka Maťko, Lukáško, každý deň bol požitok. Povedz mi prečo stalo to za to, za takú cenu, nie všetko je dokonalé. No nebral som si zmenu, z lásky vzniklo priateľstvo plné dôvery. Už viem prečo radšej už fakt nikomu neverím. Stratil som ďalšiu kamarátku, stratil som chuť seba. Ťažko znať náhradu, za teba bolo to treba. Všetko sa zdalo byť také krásne, bohužiaľ zistil som, že každé svetlo počase zhasne. Tak povedz mi po čom vlastne túžiš, keď si príliš hrdá to pochopiť, prečo tu aspoň neskúsiš. Tak ako začal príbeh, začal sa